Stoíme bokom s Wendy a Zukou. Prichádza exe so zlomenou rukou. Včera sa stretli pred kinom so skinom. Ten chlapík bol sám na exe bol spinom. 12. mája ideme dnuka. 10 stageov sa tak rýchlo neokúka. Prídi i ty na Music City. 12. maj v Bratislave. 10 stageov, 50 interpretov, 24 hodín hudby. Celé zadarmo. My tam budeme. A ty?